Hodnotíte výsledok Dunajskej Stredy po 4. kole Extraligy. Očakávali ste takýto stav tabuľky? Takýto stav tabuľky určite nie, lebo máme po 4 kolách 5-bodový náskok, čo je vlastne ani v najlepšom sne sme si to nepredstavovali, ale vrátim sa ešte k včerajšiemu zápasu s prvým nasadeným mužstvom Extraligy Slovanom Bratislava. Bol to veľmi vyrovnaný a vzrušujúci zápas, i keď 7 remíz možno ukazuje niečo iné, ale všetky remízy boli bojovné, takže a dokonca aj v 8. partii to vyzeralo na remízu a náš hráč to zvládol. Keď sa objektívne na to pozrieme, tak asi o jedno víťazstvo sme boli lepší včera ako Slovan, pretože v 2 partiách sme stáli na výhru a v jednej na prehru, takže keby sa to tak realizovalo, tak vlastne ten istý výsledok by vznikol. A dneska proti Nováčikovi Modré to vlastne bola povinná výhra, i keď ani tento zápas nebol taký ľahký, ale zďaleka nebol taký ťažký ako včera na Slovane. Som rád, že sme to zvládli. Ako by som povedal, bitku sme vyhrali, ale vojnu ešte nie. Ešte 7 kôl dokonca, ešte veľmi ďaleko, ale úspešne sme vykročili a ja si myslím, že 12 bodov do 4 kôl hovorí samo za seba. Áno, ja som sa presne na to chcel aj v tej ďalšej otázke spýtať, teda máte za sebou Slovan a veľký odstup od ostatných družstiev. Aký očakávate ďalší priebeh súťaže? Niektorí tak hovoria, mohlo by sa teraz povedať, že už je teraz rozhodnuté? Nie, vôbec nie. Kto si toto myslí, tak je na veľkom omyle. Je ešte dokonca 7 kôl, môže sa ešte všeličo stať. Ešte máme pred sebou ťažké zápasy s Dunajovom, s Liptovom, v poslednom trojkole s minuloročným majstrom Starou Ľubovňou, ktorou sme prehrali vlastne len v dodatočnom zápase minulý rok u majstra. Potom Nováčik z Humenného je veľmi silné. A ešte aj ostatné mužstvá, s ktorými budeme hrať Čadca alebo Strelec, Devinská Nová Ves, neradno ich podceniť. Takže ešte zďaleka nie je rozhodnuté. Dobre, ďakujem vám teda za rozhovor. Rozprávali sme sa s pánom Jurajom Petením, ktorý je predsedom klubu Dunajskej Stredy, ktorá po 4. kole najvyššej šachovej EKC Extraligy vedie súťaž s 12 bodmi a 5-bodovým odstupom. Ďakujem za rozhovor. Ja tiež ďakujem pekne za oslovenie a príležitosť.